pripraví sa Hela Teplická, Pepi Forking, Lucia Dováva a Lucky Pepi J. Využite tento čas na kolku uzdenia. Ramona Škamová, bohužiaľ, priteľa fotobombu a v prvom kole nebude hodnotená. Hela Teplická na kontoru, uzdenia, poď. Saša Perová, štart povolený. Saša Perová, NQ Brešky.
Thank you.
Thank you.
Oh yeah. Woo! Super. Dosta, poď. Máš ho.